Požiadavky na firewallové riešenia v súčasnosti sa dosť zásadným spôsobom podobajú tomu, ako sme mali firewallové riešenia historicky. Rozdiel je v spôsobe alebo v množstve tých mechanizmov, ktoré riešenia dnes obsahujú, nakoľko hrozby, ktorým čelíme dnes, sú v zásade úplne iné ako tie, voči ktorým sa bolo treba chrániť, keď sa firewally začali nasadzovať masívnejšie veľa rokov dozadu. Riešenia od spoločnosti Palo Alto majú veľkú výhodu pre jeho zákazníkov v tom, že ich portfólio je kompletné a obsahuje všetky prvky, ktoré moderná organizácia potrebuje na ochranu pred kybernetickými hrozbami. Či už sú to lokálne zariadenia pre správu a manažment rizik vo vašom dátovom centre, riešenia pre správu rizik v cloude alebo riešenia postavené na princípoch využívania generatívnej a deep learningovej umelej inteligencie. Firewally tu s nami sú kvôli tomu, že je to efektívny nástroj, ktorý nám poskytuje možnosť náhľadu do aktuálneho stavu zabezpečenia a poskytuje nám hlavne možnosť reagovať. Z tohto pohľadu sa ich funkcia ani do budúcna nebude meniť. Čo sa však meniť bude spôsob, akým budú nasadzované, respektíve hrozby, voči ktorým sa budú firewally vymedzovať a voči ktorým budú chrániť. Očakávam, že do budúcnosti sa bude viac používať umelá inteligencia jednak na riadenie ich činnosti, ako aj na doplňovanie schopnosti firewallu rozpoznávať aktívne alebo budúce útoky a efektívne proti nim chrániť. Zákazníci by mali dbať dôraz na podchytenie bezpečnosti z jej základu, ktorý predstavuje vlastne schopnosť rozpoznať útok a efektívne sa proti nemu brániť. Veľká časť dnešnej kybernetickej bezpečnosti je skôr venovaná oblasti jeho detekcie alebo podchytenia spôsobov, akým útočníci vôbec majú príležitosť útočiť na našich zákazníkov alebo teda na organizácie vo všeobecnosti. Menší dôraz sa v poslednej dobe kladie na prevenciu pred týmito útokmi a nad schopnosťou chrániť sa opakovaným útokom, ku ktorým automaticky a bežne aj dochádza. Myslím si, že je dôležité, aby zákazníci dbali aj na to, aby mali dostatočnú schopnosť reagovať aj v oblasti prevencie.